Od 1. júna sa znovu otvárajú predškolské a školské zariadenia. Zriaďovateľ, teda mesto Holíč, v spolupráci s riaditeľmi oslovil rodičov a zistil záujem o nástup ich detí do škôl a škôlok. Tento záujem o prihlásenie dieťaťa do našej školy od 1. júna sme zisťovali formou elektronickej prihlášky, ktorá bola zverejnená na našej webovej stránke, kde rodičia mali možnosť vyjadriť svoj dobrovoľný súhlas alebo nesúhlas s nástupom do školy a taktiež sa mohli vyjadriť s tým, či budú navštevovať v poobedňajších hodinách školský klub detí, ktorý bude prebiehať do 16. hodiny. Z výsledkov prieskumu vyplýva, že od 1. júna nastúpi v základnej škole na Bernolákovej 75% žiakov. V základnej škole na Školskej vyjadrilo záujem o vyučovanie 55% žiakov 1. až 5. ročníka. Do oboch pracovísk materskej školy nastúpi 56% celkového počtu detí. Ten záujem je znížený samozrejme, než oproti normálne roky, čo sme zvyknutí, lebo rodičia sú jednak opatrní, jednak ešte teda využívajú možnosť čerpania si očerky. Takže máme vlastne stavy, dneska keď už finišujeme, máme stavy okolo 12-14 detí na triedu. Pri prijímaní do škôlky od 1. júna sa postupovalo podľa stanovených kritérií. Do obmedzeného počtu 15 detí sú zaradené deti rodičov, ktorí sú v tzv. Prvej línii, ďalej deti oboch zamestnaných rodičov, žijúcich v spoločnej domácnosti a deti, ktoré sú od septembra prijaté do základnej školy. Od 1.6. zákonní zástupcovia po dohovore osobne s triednym učiteľom na prvom stupni prihlásilo 99 detí do školy a z 5. ročníka sa nám prihlásilo 23 detí. Znamená to, že ten záujem, dá sa povedať, je taký väčšinový alebo skôr slabší, alebo očakávali ste, že to bude taký v takomto rozsahu? Podľa tých počtu detí by som mohol povedať, že je skoro taký polovičný na 50%. Prvé, druhé ročníky sú, dá sa povedať, plné triedy, ale v prvých a druhých ročníkoch máme viac ako 20-25 detí, ale tých 5 detí sa neprihlásilo, čiže žiadnu triedu nemusíme deliť na dve polovice a tým vlastne, aby sme boli v intenciách usmernenia ministerstva školstva, pretože tieto skupiny musia byť do 20 detí, čo aj je. Naďalej platí, že aj školy a školské zariadenia musia dodržiavať aktuálne nariadenia súvisiace s hygienicko-epidemiologickými opatreniami. Zvýšená pozornosť sa bude určite venovať umývaniu rúk, takisto aj teda tým počtom v tých triedach deti nebudú, ako boli zvyknuté, aj migrovať medzi sebou. Na dvoroch budú mať určené svoje rajóny, keď to tak môžem nazvať, kde bude každá jedna trieda vlastne vonku. Väčšinou sa budeme snažiť, aby aj ten výchovno-vzdelávací proces, ktorý tiež bude taký trošku ľahší, odľahčený tak, ako býva cez prázdniny, aby vlastne tie deti tam väčšinu toho dňa aj tú výuku strávili s pani učiteľkami. No a v umývárkach, tak ako je aj napísané, aké máme inštrukcie, vlastne usmernenia, budú dodržiavať určité počty, aby teda sa tam zbytočne nemotali všetci. Zúbky umývať si nebudeme teraz, budú mať vlastné hygienické prostriedky, to znamená, že vlastne tie utierky, ktorými si budú svoje ruky utierať, aby nedošlo teda k nejakým zámenám. A takisto aj tie lehátka, vlastne vyšlo nám to všetko perfektne. 15 lehátok tam vyjde s odstupom 1 meter od seba. Prevádzka materskej školy bude od 7 do 15:30 hodiny. A to znamená, že vlastne bude nejakých 8 hodín, 8,5 hodiny, lebo maximálny počet máme dovolených hodín 9. Pri vstupoch máme zabezpečenú taký raný filter, kde vlastne príde k meraniu teploty. Samozrejme nie každému, áno, len tak námatkovo. A je zabezpečené teda hygienický gel na dezinfekciu rúk. Samozrejme aj v triedách je k dispozícii v každej triede dezinfekčné prostriedky, aby všetko bolo v súlade s usmerneniami ministerstva školstva Slovenskej republiky. V čase od 7.30 do 8.30 budú deti nastupovať do školy v 10-minútových intervaloch. 7.30 prvý ročník, 7.45 druhý a tak ďalej až do 8.30, kde prejdú tzv. Raným filtrom, kde im bude zmeraná teplota, dezinfekcia rúk. A prvý deň musia rodičia odovzdať vyhlásenie o bezinfekčnosti, ktoré bude platiť na celý pobyt v škole.
A tu by som chcela rodičov upozorniť, aby tak urobili hneď 1. júna, pretože ak také toto vyhlásenie nebudú mať, tak dieťa nebude prijaté do školy. A taktiež musia mať aj dve rúška u seba v taške, teda jedno na ústach a jedno v taške a ešte balíček dezinfekčných vreckoviek. V rámci vyučovania, v rámci jednej triedy nemusí mať dieťa rúšku na tvári, len keď pôjde na WC alebo počas prestávky, ale tzv. Aj vyučovací proces bude upravený, že nebudú mať všetky deti naraz prestávku na tej chodbe. To už si učitelia dohodnú medzi sebou, že kedy budú tie deti púšťať na chodbu alebo aby sa prebehli. A taktiež bude vyučovanie, ak sa bude dať, keď nám dovolí počasie, tak bude väčšinou prebiehať v exteriéroch vonku. Od 1. júna sa v rámci základných škôl na Bernolákovej i Školskej otvárajú aj školské kluby detí. V prevádzke bude i školská jedáleň. Po skončení vyučovania, teda prváci, druháci po 4. vyučovacej hodine, tí, ktorí sa prihlásili, pôjdu do školského klubu detí, kde si ich pani vychovávateľka alebo pani učiteľka preberie, čiže tie skupiny sa nesmia meniť ani zgrupovať. A to už potom záleží na rodičovi, ako sa dohodne s tou, ktorou vychovávateľkou, dokedy to dieťa bude mať pobyt v školskom klube, ale najneskôr do 16. hodiny. Po vyučovaní pre deti, ktoré boli prihlásené do školského klubu detí, rodičia to poznajú pod pojmom družina, čiže i hneď po vyučovaní pre tieto deti sú k dispozícii pani vychovateľky v školskom klube detí, ktoré vlastne zasa budú pracovať s deťmi na takých voľnočasových aktivitách, ktoré si pripravili aj také zaujímavosti na školskom dvore, aby tie deti to mali trošku zaujímavejšie. Školská jedáleň bude fungovať v bežnom režime, to znamená, tiež sú zabezpečené hygienické aj dezinfekčné teda prostriedky, ako pre samotné pracovníčky, zamestnanky neškolskej jedálne, tak aj pre deti, čiže všetko bude dezinfikované, čisté, tak dúfam, že to zvládneme spokojnosti všetkých. Z dôvodu minimalizovania epidemiologického rizika mesto Holíč rozhodlo, že výdaj stravy bude v mesiaci jún zabezpečený výlučne pre interných stravníkov a deti, ktoré sa zúčastnia výchovno-vzdelávacieho procesu v škole. Deťom, ktoré naďalej pokračujú v dištančnom vzdelávaní, nebude výdaj stravy umožnený.